Podujatie Deň mesta spríjemnili našim najmenším spoluobčanom Milou rozprávkou v podaní Teatra Neline. Na divadelných doskách Mestského kultúrneho strediska tentoraz odohrali hru Postrach Samko. Deti zaujal nielen dej samotného príbehu, ale i nádherné kulisy, ktoré ešte viac dotvárali rozprávkovú atmosféru. Sprievodnou akciou Dňa mesta bolo babkové predstavenie s poučným charakterom určené pre deti z materských škôl. V malom domčeku býva mladá rodina. Otecko, popo, ropopopopo. Mamička, tampa, ropopopopo. No a ich syn, Samko. Divadlo Neline opäť zavítalo do nášho mesta. Po rozprávke o Luke Motýľovi a Kvetinovej víle sa najmenším divákom predstavilo s hrou Postrach Samko. Išlo o druhú časť mravoučných príbehov Tetky Betky. Toto predstavenie vzniklo vlastne o mojom synovi, ale samozrejme nie len o ňom, ale o všetkých chlapcoch, ktorí sú nezbedníci a radi vymýšľajú rôzne húncúctvá a neplechy. Dej príbehu bol pre deti veľmi pútavý a možno sa niektoré v ňom aj našli, keďže detstvo ide ruka v ruke so šibalstvami. Toto je rozprávka o nezbedníkovi Samkovi. Samko rád vymýšľa rôzne neplechy, huncúctvá a jeho nešťastní starostliví rodičia nevedia, ako ďalej s ním. A dostanú nápad, že zavolajú na pomoc tetku Betku Vševetku, ktorá všetko vie a odstráni všetky zlozvyky. Na to, aby sa im to podarilo, potrebujú pomoc detí, ktoré sedia v hľadisku a spolu Samkovi ukážu, aké to je, keď si stále striela zo svojich rodičov. Vystrelia si oni z neho. Prišla som ti zagratulovať k narodeninám, tak teda všetko najlepšie. Hej! Baba jedna, čo sa boskávaš, ho? Čo sa oblizuješ, ho? Aj tentoraz rozprávka priniesla deťom o mnoho viac ako len pobavenie. Všetky moje predstavenia, napriek tomu, že sú umelecký, dúfam, že zaujímavé, majú aj jemne výchovný podtón. Veríme, že divadlo Neline nebolo v našom meste posledný krát a bude ešte dlhé, dlhé roky tešiť najmenšie obecenstvo svojimi výnimočnými predstaveniami. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.